Toto je otázka celkom na telo, ktorú som asi ešte nikdy neotvorila, ale môj najväčší omyl bolo nejesť, kontrolovať sa, znovu kontrolovať sa a nedopriať si, na čo som mala chuť. A už keď som jedla, tak som jedla nie s takou láskou a vďačnosťou za to, že dávam svojmu telu potraviny, živiny. To bolo možno čias ešte, keď som možno pred 20 rokmi na strednej škole, vtedy som pochopila, že mať strach z jedla a prílišnú kontrolu je to najhoršie, čo môžeme pre seba urobiť. Byť hladný niekoľkokrát za deň je úplne OK. Nájsť slobodu v jedle, že si doprajem, koľko potrebujem, je za mňa jedna z tých najväčších slobôd. Ale pritom to je veľmi dôležité, ako keby mať už nastavené takéto intuitívne stravovanie a vedieť asi koľko potrebujem, koľko je už pre mňa veľa. A vedzte, že možno to je pre niekoho teraz science fiction. Ja už niekoľko rokov vôbec neriešim, čo zjem, kedy zjem. Ja len viem, že chcem jesť kvalitné jedlo. Milujem si pripravovať jedlo doma, pretože tá energia, ktorú do toho dáme, naše teličko to proste vie. Odzrkadlí sa to či už na vnútornom fungovaní tela, na našich orgánoch, ale ono sa to odzrkadlí aj na takom vyžarovaní a celkovej spokojnosti.